Ak sa chystáte do Częstochowej na Svetový deň mládeže sa František, musíte vedieť, ako sa dostať okolo mesta, ako rozpoznať mestský autobus, ako zaplatiť za jazdu. Ak prídete autom alebo autobusom, vám bude zaslaný na parkoviskách na okraji mesta, dostanete sa do kláštora pešo za hodinu, v staniciach a Częstochowa STRADOM ku kláštoru budete môcť dostať iba pešo za 15 až 20 minút. Môžete tiež využiť mestskú hromadnú dopravu, doprava v Częstochowej založené na električkách a autobusoch. Všetky patria do MPK a všetci majú nápis na tele, ako rozpoznať mestský autobus. Takmer všetky vozidlá sú biele a červené, ktorých súčasťou je aj šedý. Stále existujú autobusy biele s pruhmi vo fialovej a modrej, žltej a červenej alebo potiahnuté reklamy, aby sa predišlo nejasnostiam. Pamätajte, že všetky línie verejnosti sú označené dvojciferné číslo. Trasy City sú čísla od 10 do 38, miestne 53-69, nie 50. Ako zaplatiť za cestu? Częstochowa aj naďalej platiť za jedinú cestu, čo znamená, že ak zmeníme z jedného vozidla do druhého, potom budete musieť kúpiť ďalší lístok, hovoríme im jednorazové. Tie možno zakúpiť v každom novinového stánku alebo obchodu s potravinami. Cena vstupenky je 3 polský zloty pre dospelých a 1,50 polský zloty pre deti a staršie osoby. Môžete si tiež kúpiť lístok na veľa cestovania od vodiča. Ale pozor, ak je autobus alebo električka meškajú, vodič môže odmietnúť predať. Môžete tiež nájsť stroj a vstupenkami, ale tam sú len 3, nachádza sa na severe vnútri nákupného centra. Hlavná stanica a na juhu vnútri obchodaku, to znamená, že len niekoľko parkovacie zóny bude v blízkej predajných automatov. Ceny vstupeniek na cestovný čas 45 minút 3,70 polský zloty pre dospelých a 1,70 polský zloty pre deti, 60 minút je 4,60 polský zloty a polský zloty 2,30 pre deti. 24 hodín je 10 polský zlotý pre dospelých a 5 polský zlotý pre deti. Pozrite sa do cenníka, mapy a ďalšie dôležité informácie v nižšie video odkazy. Prajem vám úspešnú cestu. Ospravedlňujem sa za zlú kvalitu prekladu.